Sme radi, že máte chvíľu čas, aby ste najbližšie minúty strávili s nami a my s vami. Dobrý deň, vitajte. Dnes je zaujímavý dátum, 3. marec. Poviete si, čo je na tom zaujímavé? Keď sa s číslicami pohráme, je to dátum plný trojek. Marec je 3. mesiac, teda je 3.3. a keď spočítame všetky číslice v roku 2019, teda keď spočítame 2, 0, 1 a 9, vyjde nám 12 a keď sa opäť spočíta 1 a 2, máme trojku. V numerológii majú čísla už odpradávna svoj magický význam. Kráľ má spravidla 3 céry, popoluška 3 oriešky, princ prekonáva 3 úlohy a aj kresťania tiež hovoria o Svätej Trojici alebo o troch kráľoch. Podľa symboliky jednotka predstavuje jednotu, dvojka je protiklad a trojka má v sebe počiatok, priebeh a záver. Energia tohto čísla nám podľa numerologov dáva silu a odvahu sústrediť sa na skutočné ciele duše. Tak verím, že nás dnes čaká skvelý deň. My ďakujeme kvetinárstvu Sympatia, že nám dovolili nahrávať v takom krásnom prostredí, kde sme sa s prichádzajúcou jarou obklopili nádhernými kvetmi. A keď sme hovorili o čísle 3, v našej relácii sa budeme dnes venovať trom základným témam. Knihám, pretože začal marec, mesiac kníh, ženám, pretože sa blíži deň žien a potom všeobecne dianiu v našej starej Pazove. A začíname v knižnici, kde sa v pondelok 25. februára konala Zima s knihou. Zima s knihou, tradičné podujatie, ktoré predstavuje Sviatok knihy, bolo usporiadané v staropazovskej knižnici Dositeja Obradoviča. Literárny večierok spestrili hudbou aj chór a orchester základnej školy Janka Čmelíka. Hostiami boli Miroslav Bielik, predseda Spolku slovenských spisovateľov, Radomír Andrič, čestný predseda Združenia spisovateľov Srbska, Jan Tasberík, spisovateľ zo Slovenska, Miroslav Demák, spisovateľ a vydavateľ, Martin Prebudila, spisovateľ a prekladateľ, ktorý moderoval program a hovorili o najnovších vydaniach a prekladoch srbskej literatúry do slovenčiny a opačne. Vďaka dlhoročnej spolupráci dvoch združení realizuje sa projekt Veľký pán Dunaj, ale urobené sú aj mnohé preklady. Miroslav Demák preložil Uliareviča, známeho čiernohorského aj srbského spisovateľa. Teraz vyjde takisto Martin Prebudila, ešte tá kniha je v tlači, Bečkovič, hej. A predtým takisto už sme vydali knihu veľmi známeho srbského básnika Adama Puslojiča. To len na margo. Potom samozrejme prezentujeme srbský preklad nášho básnika, člena spolku spisovateľov Jana Tasberíka. Miroslav Demák mal minulý rok výročie, jubilejné výročie. Vyšli mu Láskovičky, teda kniha pre deti a mládež. Máme sa čo pochváliť každý rok a osobite teraz, v tomto roku i tým, že medzi Združením spisovateľov Srbska na čele so Radomírom Andričom, čestným predsedom teraz, a nami vyjde v najbližšom období antológia poézie klasikov o Dunaji. Vyšla minulý rok v srbskom originálnom vydaní a teraz príde v slovenskom vydaní, čiže ten projekt je živý, táto spolupráca pretrváva a narastá. Boli sme teraz v Matici srbskej, lebo je storočnica oživenia Matice slovenskej, takže aj táto spolupráca medzi Novým Sadom a Bratislavom Martinom je tiež živá. Demák hovoril o prekladoch, ktoré sám urobil, tiež o cestopisoch Magnólia z Diamantovej hory a takmer niečo, z ktorých výber vyšiel v srbčine a prečítal úryvok z knihy Láskovičky. Keby už tá kukla pukla. Ocko, pozri, kde bol potok, tam je iba ľad. Schoval sa nám, ušiel niekam, vedel by som rád. Ľad je ako taká kukla tvrdá studená. Počas zimy v nej je bystrá voda schúlená. Tam už tichá, iba čaká do jary, kým sa z kukly nerozbehne potok bujary. Riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valenčík predstavil jednu časť bohatej vydavateľskej činnosti tohto vydavateľstva, ktoré tiež intenzívne spolupracuje so združeniami spisovateľov tak zo Srbska, ako aj zo Slovenska. Napríklad v edícii Živý prúd vyšli dve nové zbierky básni Viery Benkovej a Miša Ďugu. Vyšla nová kniha Polemík Vícia Hrunca.
vyšla kniha rozhovorov, ktoré boli uverejnené v Novom živote, ktoré pripravila Zdenka Valentová Bélicová. Okrem toho vyšlo veľa kníh pre deti. Skutočne veľa. Toto sú tie knihy, ktoré pre deti vyšli v lani. Jedna kniha je veľmi pekne ilustrovaná v srbčine, Sunčani pútnici Daniela Pixiadesa, ktorý žije v Kanade. Pred 2 rokmi sme túto knihu, je toto vlastne originál, lebo ona je pôvodne napísaná v srbčine, a my sme pred dvomi rokmi vydali túto knihu v preklade do slovenčiny. Vydali sme prvú knihu pre deti, ako sa pevná linka Inka zoznámila s mobilom. Potom vyšiel debut poviedok pre deti Miroslava Gašpara Mesiac nad našim dvorom. Tiež Monika Necpálová zo Slovenska, ktorá tu pôsobila medzi nami, napísala druhú knihu pros, ktorú sme jej vydali, dvojbodka, interpunkčná. Po dlhšom čase pozumne sme vydali knihu Ako to vyzeralo kedysi, keď sa chodilo do školy, Bačkorkovej škole, teda keď sa do základnej školy chodilo v Bačkorkách. A je to próza rozsiahlejšia, má vyše 100 strán, Andreja Čipkára, ktorá sa zachovala v jeho pozostalosti. Tu je zaujímavá poviedka pre deti, poviedkomix tiež Kataríny Mosnákovej-Baglašovej, ktorá je kombináciou poviedky a komiksu. Komiks kreslil, pravdaže, Pavel Koza z Kisáča. Je tu nová zbierka veršov pre deti Zora Jesenského, každý deň má inú farbu, a pravdaže nášmu jubilantovi Mirovi Demákovi prvú z týchto všetkých kníh sme vydali k jeho narodeninám na sklonku minulého roka. Pred Pazovčanmi sa tak medzi inými vydaniami našla aj svetová premiéra knihy Kultúrny potenciál Slovákov v Srieme a 20 titlov Valentík daroval riaditeľke knižnice Dragane Milašovej. O knihách nemusíme hovoriť len so spisovateľmi alebo knihovníkmi v knižnici. Prednedávnom som na ulici stretla známu, zarozprávali sme sa a reč sa zvrtla na knihy. Rozprávala o knihách tak krásne, že som si vtedy na ulici povedala, túto ženu musím pozvať k nám do štúdia. Ten čas sa naplnil a ja u nás vítam Vlastu Rumanovú. Ďakujem, Maria. Vlasta, povedz nám, čítaš rada knihy, koľko ich máš doma, dá sa to vôbec počítať a odkiaľ tie knihy získavaš? Áno, rada čítam, dá sa ich aj počítať, ale tentoká. Nemám teraz preteraná voľaču veľa knih, ale najradšej ich nabavujem z interneta, najčastejšie zapravo. Pretože mi je to najlepšia varianta, tam vynájdem to, čo potrebujem, to, čo ma zanima. Potom ich hneď aj poručím cez tie internet knižare, ako sa volajú, aj prídu mi na dom a ja som zabezpečila. A nemáš potom obavy, lebo vieš, keď si v knihkupectve, môžeš si tú knihu prelistovať, môžeš sa začítať do prvých stránok a na internete nemáš potom obavy, či tá kniha sa ti bude aj páčiť? Jest to naveky tam z kraja voľa, kde čo je vypísané, o čom sa robí v tej knihe, ale ja nehľadám knihy na ten spôsob, ja volím, ja už napredok viem, kera ma kniha pritiahne, alebo sledeči názv, kery mi prišiel. Aj na veky, keď hľadám, na veky zapravo viem, čo hľadám, tak aj to aj si kúpim. Uh-huh. A nezdajú sa ti knihy drahé? Nie. Je to rôzne knihy. Je to tie, ktoré sú drahé, je to, ktoré sú lacnejšie, ale nikde mi nebolo žiaľ dať aj viac od 10-20 eur za knihu, pretože je to naozaj veľmi dôležito. Mne to veľmi znamená aj jednoducho smatram, že je to najlepšia vec, ktorá môže obohatiť naše srdce a pritom aj dušu. Takže ak budeš mať nejaký sviatok, všetci ti môžu kupovať knihy. Áno, samozrejme, slobodne, len sa ma opýtajte, Kieru. A čo tvoji doma? Čítajú aj oni? A čo si myslíš všeobecne tuto v našom prostredí? Pazovčania si radi vezmu knihu do ruky? Aký je tvoj názor? Jaj, doma, poviete ako doma. Evo, ajde, nak počne si mama naša, napríklad, ona volí isto čítať. Viacej sa to volia kie romani, alebo tak, aby sa opustila, aby si troška, aby sa relaxovala. A od chlapu neviem, kto číta. Ja myslím, že veľmi malo v mojom okruženie čítajú.
A tentoka, v mojom okolju uglavnom naozaj je ženski svet, tak vjaca i rače čitaju rvoznje žanri, ali je tentoka, vidvojile bi se možno, eto, njeve mamu, aljebo aj za ovu moju, aj ešće jednu sesternicu, ktore tak čitaju podobnje knjige ako ja, aljebo aj sličnje, samozrejme tije kjer je ih zanimaju, tije kjer je ih... Nječim oslovija. Nječim oslovija i tak, no. A čo si misliš všeobecne, pa za učanja, maju ten zvyk zobrať si do ruky knihu? Keď si ljepše rozmyslím, tak hlbše keď si rozmyslím, myslím si, že ne čitajú veľak. Aj čitajú, vravím, to sa zase voľaké ľahké knihy, voľaké románi. Povedala by som, že to zriedka kniha, ktorá či nachová aj srdca aj dušu. Väčšinou sa môže byť to voľaké veriace knihy, alebo tak, čo je isto veľmi dobré. Ale uglavnom predpokladám, že medzi mladšiu populáciu sú to voľaké románi či ľubavne, alebo voľaké tie... avanturistické, ale myslím si, že pretežno romani sú pýtaň. Mm-hmm. Ty si tu donesla nejaké knihy a ja som donesla tie moje. Ja väčšinou čítam v slovenčine aj v češtine. V akých jazykoch čítaš ty? Ja, pretože najlepšie poznám srbský jazyk. Ja strašne volím na srbskom jazyku čítať. Medzitým bola som aj v situáciách, že som čítala aj na anglickom jazyku. To mi bolo tak, keď som pohľa do tých voľakých istražúvaní, ako ja to volím. Takže na Google som našla Šakovo, aj na veky som nachádzala to, čo ma zanimalo. Proste, keď je učenik spreman, učiteľ se uvek javi, pojavi. Takže som bola situácia, aby som aj na anglickom, ale nemôžem baš povedať, že som presne všetko rozumela. Tak som ljedvo čakala na vynajdem tie istie knihe na srpskom jaziku. Medzitým teraz, ako čas ide, s deťmi som sa aj slovenčinu naučila, kelko telko, takže mohla by som aj na slovenčine čítať, keby som naišla. A poďme teraz konkrétne k týmto knihám. Trh ponúka všelijaké žánre, všelijaké druhy. Tieto knihy, ktoré si doniesla, patria do takého jedného špeciálneho žánru. Približ nám, čo rada čítaš, aký žáner a ako si vlastne k tomu prišla? Ja obyčajne nehľadala som knihy po žánre, nego tie knihy, čo jednoducho čo rozprávali o tom, čo mňa zanimalo. Poniekedy to bolo voľačo, čo je čistá psychológia, poniekedy to bola čistá filozofia, poniekedy to bol voľaký sumanutý romantizm, poniekedy to bola aj kvantná fyzika, myslím aj to povedať, a cez všetok ten asortiman najviac ma dotkli aj dojmili knihy, ker je sa motivacijo nejako. A predpokladno je, že oni väčšin tanjom spadaju do te voljake popularne psihologije, tak bar vravija to. E teraz tu sam ti prinijesla rvoznje knjihi od rvoznjih piscov, a i každa ma dotkla na svoj način. Ne možem povedati da je urobila mi zmenu, to sigurno. Jesto je velja čo som nemohla či prinijest, ja bi si vidjela, bi si skusila i ti voljakeru vetu z njih, ali ja verim, že skusiš. Tak, ne vem, evo prva je napriklad Esther i Jerry Hicks, Neil Donald Walsh, vidim, že i ti imaš tu knjihu. Tatoka nauka bogaćenja, Živeti slobodno, Nik Vujičić. Tuto sam čitala, a ja. Fenomenalno, evo vidiš, toto je čista filozofska, napríklad od Lao Tsea, voľače zanimljivo, tajna, kjer jednoducho isto je tak urobeni aj film podľa tejto knihy, medzitim, ja mislim si priznaj, že sam ja prvo film odljadjela, potom knihu kupila, kjer je drakši od 10 eur, vôbec mi nije bolo žijav. A čo bolo lepšie, film alebo kniha? Naveki kniha, pretože naveki je kniha ljepša od filma, pretože kje čitaš, ti sama svojim srcom potom hľadiš tie scény, tie osoby, obrazy všetky. Tie obrazy, áno, všetko to. Ty to doživľavaš na svoj način, percipiraš na svoj način. A keď film hľadiš, to je už urobeno, tu už muzika voľaka ide, už či je to voľako sugestivno z voľaké strane. Takto kad ti sama všetko si stvoriš hlave, máš plný zažitok toho všetkého. Aj tak, evo, potom túto knihu by som isto či donesla, tak vidíš, to mi môj synček kúpil, ktorý má 13 rokov, áno. Znači, kniha sa volá Zovem se mama, a vidíš, má znak ako super mama, tak predpokladám, že zbog toho mi aj kúpil túto knihu. To je krásny dar od syna. Je veľmi, eto, vám naozaj, moje deti vedia, keľko ja som rada čítať,
knjihi, tak, a knjiga je veoma, mislim, super je knjiga, naozaj robi se o tom, čo znamena to biti njeska rodič, s čim se to njeska rodič všetko stretava, a ako rješava tije voljake, ajde povezme si izazove s djećma v njeskašom čase. Takže, knjiga je taka, že će veľmi aj nasmeje, ali će aj rozplače. Takže, preporučam. A toto, kad tu pri mne blizu, to je isto jedan fantastický pisac, Osho, ker ja bi sam slobodne povedala vizuva, ako piše. Aj čo vravi, jednoducho, vidvojila sam tuto, teraz ju trenutno čitam, evo gdje sam zastala, tentoka, robi sa um, srce, aj ćelo. Aj intuicija, gdje je ona tu, čo je to zapravo intuicija? Mi to mame, aljebo taki voljak jer je slični otaski, preporučam každu od tih to knjih slobodi. A to je veľmi zaujímavé, že mladá žena, ktorá chodí do práce, ktorá sa musí starať o domácnosť, že má ešte aj chuť, aj vôľu takto, proste takýto druh literatúry čítať. A ja som si tiež dovolila doniesť z mojej knižnice niektoré knihy, pretože neviem, či je to náhoda, ale ja mám tiež veľmi rada takýto druh literatúry. Tak, tuto mám knihu Hovory s Bohom, ktorú mi kúpili rodičia k narodeninám. A v krátkosti by som povedala, ja neviem čítať Bibliu. Proste ja keď to čítam, ja nemám na to ani trpezlivosť, ani nerozumiem Biblii, nerozumiem, čo sa tam píše, nerozumiem tomu obsahu. A táto kniha ma presvedčila o tom, že sa netreba báť Stvoriteľa. Áno, áno, Že sa netreba báť robiť v živote chyby. Áno, práve tak. Takže toto je krásna kniha. Fenomenálna naozaj. Ďalšia kniha, ktorá ma veľmi ovplyvnila, je po česky Moc prítomného okamžiku. A to Eckhart Tolle. To je o tom, že vlastne nemáme sa ani zaoberať veľmi minulosťou, ani budúcnosťou, pretože v podstate minulosť bola, budúcnosť bude, ale máme žiť v prítomnosti, pretože existuje iba teraz. Tak je. Ďalšia kniha, Nikodémove listy, to ako som spomínala tú Bibliu, táto kniha ma svojim dejom úplne vtiahla do ulíc spred 2000 rokov. Dobre. A ja som sa cítila ako jedna žena, ktorá sa prechádza po uliciach a oproti žil a kázal Ježiš. Zaujímavé. A taká nádherná kniha, si pamätám stranu 377 som si zakružkovala, to mala pre mňa taký wow efekt. Teším ma. A na tej strane, to je to, čo je super. Na tej strane 377 sa píše o tom, že tretí deň po ukrižovaní, keď tie jeho najbližší žili v takom strachu alebo v pochybách, či čo sa vlastne stalo tým ukrižovaním. A zrazu po troch dňoch sa im Ježiš zjavil. Tak to bol pre mňa taký, tak nádherne je to opísané, že to bol pre mňa taký wow efekt. Verím. Že zaujímavo, krás. Že tri bodky. A posledná kniha, to je aj posledná, ktorú som si kúpila, ktorá ma tak zaujala, Ako si správne prijať. Ona hovorí o tom, že na svete je vlastne najsilnejšia myšlienka. Ona má najsilnejšiu energiu. Áno. A svojimi myšlienkami dokážeme zmeniť čokoľvek. Áno. A táto kniha pekne bod po bode opisuje návod, ako si máme v hlave usporiadať myšlienky, aby sa nám splnilo to, čo si želáme. A mám to odskúšané, funguje to. Extra. Dobre. Ešte mi povedz, čo to ty držíš v ruke? A to držím, ako sme sa aj dohodli, inak ti ukážem, ako som ja to, keď som začínala, ako som si ja to písala, ako som ja to, ako da som študovala tie knihy, aj tie veti, ktoré ma dojmilje i šecko, tak ja sam naozaj bola venuana tomu šeckimu. Aj eno duho, vidvajala sam si. Ja sam ne voljela po knjihah pisać, ani gdje mjeske nije pišem, ali sam navijek i si voljela zapisać to všetko, čo ma veľmo dojmilo, pretože keď si aj zapišeme, mi automaticky si to aj potvrđime. Ano. Aj si svojom ume, ako si rozkažeme, tak je. Tak zbog toho isto. Aj tak, jesto tu šakovak, jesto tu aj cijeli, jesto tu aj djenjik, jesto tu rvoznije pisci, jesto tak šakov, mislim, naš vrakan, ako što se vidi, tak ako će doma stoji, tak sam ti donijesla, tak vidiš. A možeš nam s toga niče prečitati, niče zake kratke na ukašku? Pa možem, evo. Ne spominali sme, ani sme nemali, nemala sam pri sebe donijes knjigu, ali napriklad od Deepak Chopra, ne vem, kjera je to knjiha u pitanju, bi se mogla preporučiti. Naprikla, tu sam si
aj sam si zaokružila tak 10 vetok, jer je mi bolje, verovatno, pretpokladam, v tom momentu je veoma važnije. Mm-hmm. Tak evo, slušajte pažljivo šta vam vaše mudro telo govori. Živite u sadašnjosti, jer je to jedini trenutak koji imate. Imajte dovoljno vremena da meditirate i da budete mirni i tihi. Oslobodite se potrebe da čujete tuđe odobravanje. Kada se uhvatite da reagujete besno prema nekoj osobi ili u nekoj situaciji, postanite svesni da se vi to borite samo sa sobom. Znajte da svet, tamo negde, samo odražava vašu realnost ovde. Odbacite breme osuđivanja. Nemojte kontaminirati svoje telo toksinima, ni kroz hranu, piće ili toksične emocije. Zamenite ponašanje motivisano strahom, ponašanje motivisanim ljubavlju. Razumite da je fizički svet samo ogledalo dublje inteligencije. Krasno. Tako otprilike. O každej veče bi se dalo aj pol hodinu rozimať aj rozmišljati. Tak, minimum pol hodinu. Povedz nám ešte, ty keď prečítaš knihu, ako vieš, že tá kniha bola dobrá? Evo, ako čo si trocha drugo vravela, ten aha moment. Kivalja čo číta, že aj hičiš seba, že si otvorila uste, že nie môžeš veriť, čo si prečítala, že ty odna veky si volja čo cíčila, že tam jesto, tam bolo volja čo konečne si prišla. Tam. Aj si to spoznala, aj si shvaćila. Tak, eno duho, cíčiš, že či aj s razlogom prišla zato že si ju volala, tak povedzme si. Volala si ju k sebe do života, preto že či nje bolji voljak jer je veci jasnije. Bola si zbunjena, ljebo tak ako nak se vijadrim, ali eno duho, naveki cijićiš kedi knjiha či zotpoveda, a kjera či nje zotpoveda. Eno duho, a ga i nje iđe, naprikled, nije každe gdje misli, a ga i nje iđe. Nije vam na silu čita, nije budem se silić teraz, ja i danak čitam, ajde teraz vlasta rob na sebe, čitaj stalje. Nije, nego jedno duho, dočkama ona. Ljepši ju bom razumijeć. Nebo potom se je venujem na loš način, a nje shvaćim to čim je ona vravi. A jedno duho preskočim ju. A budem si glave držati, je prečitana, je prečitana, je prečitana. Mada, voljem se je vracat ju jadrazna svoje knjihi, zato že naveki, naveki, za každvo čítanie voľaču novo prečítam. Ja ti ešte prezradím, my keď sme sa minule rozprávali, ty si povedala takú jednu nádhernú vetu a tiež to vzýšlo z toho rozhovoru o knihách. Ty si povedala, že každé ráno, keď sa zobudíš, prvé čo, keď otvoríš oči, že povieš ďakujem. Že ďakuješ za ten deň, ktorý ťa čaká, aj že sa tešíš na to krásne, čo ťa v ňom čaká. Tak. A ja ti ďakujem, že si to povedala, pretože odvtedy, čo som sa to dozvedela, tak vždy, keď sa ráno zobudím, tak poviem tiež ďakujem. A uvedomila som si, že každý deň to nie je samozrejmosť, ale že je to tak. Dar. Dar, aj naozaj je. Ipak sme otvorili oči, ipak sme urobili, zdihli sme. Ipak sme počali, aj máme si rozmišljať čo nas dneska dobro čaka. Čo nam je to, alebo Boh, alebo univerzum, ako god kto volal. Znači, čo nas dneska dobro čaka. A také krásne veci, aj ten vnútorný rozvoj môžeme dosiahnuť aj vďaka čítaniu takýchto pekných kníh. Tak. Tak nám povedz na záver, čo ti teda to čítanie dáva a možno by si vedela nejak motivovať divákov, čo by mali robiť, alebo ako prísť k tomu, aby častejšie siahli po nejakej dobrej knihe? Čo mi kniha dáva? Dáva mi vnútorný spokoj, spokojnosť, ako sa to vraví. Dáva mi teší ma, keď som smutná, alebo keď som veľmi veselá. Opomína ma, nak nebom sujetná. Opomína ma, nak budem prítomno momente. Opomína ma, nak budem ďačná, zahvalná. Knjihi nam veľmi veľa toho davaju, ak si miljem chceme zobrać to. A ako bi som, čo bi som povjedala, jedno duho voljela bi som, nak šeci možbić, nak žijeme veće laske i toleranciji. Mada je to dneska dosť čaško, ali je prva vec, kjeru mislime urobić, je odlučić sami zo sebu, že mi to chceme. Na silu ništa ne ide. Keď odlučim, a to už bome cítić, keď je ta odluka prava i keď je iskrena, keď iđe zo srca iz duši,
po tomu što samo iđe od sebe. Potom iđe a internet, a Google, a knjige, ljudje, sretavanje. Dovoljnje je nak sretnješ jednu osobu nađem. Povjeći li menu vetu na usput, a ta veta će robiti bam, glave. A tak, tak je veci sastavaju. Tak. Ja mislim je biti otvoreni. Mislim je cijeć to. Ja ti veľmi pekne ďakujem za návštevu u nás a želám, nech sa ti darí. Myslím, že pre každý typ osobnosti existuje na trhu množstvo výborných kníh s rôznou tematikou, ktoré sa vás môžu dotknúť a zmeniť vás k lepšiemu. Treba v sebe len nájsť, či podporiť záujem vhodné knihy hľadať a samozrejme prečítať ich. Marec, mesiac kníh, je na takéto aktivity ako stvorený. O pár dní bude 8. marec. Asi každú z nás poteší kvietok akejkoľvek farby či druhu. Deň žien je medzinárodne uznávaný sviatok stanovený Organizáciou spojených národov k výročiu vzbúry, keď v roku 1908 až 40 tisíc žien v New Yorku štrajkovalo za lepšie podmienky pre ženy, konkrétne bojovali za zrušenie 10-hodinového pracovného času, bojovali proti nízkym mzdám a zlým pracovným podmienkam. Ďalší príspevok bude o ženách, o ich spokojnosti, úspechu a kráse. Jedno čínske príslovie hovorí, že 100 mužov môže vytvoriť tábor, ale len jedna žena môže vytvoriť domov. Žena má v sebe to čaro, že dokáže vytvoriť pocit tepla, pohodlia, útulnosti, ale popri starostlivosti o domácnosť a rodinu by nemala zabúdať ani na samu seba. Luxusnú chvíľku venovanú len a len sebe môže stráviť napríklad v salóne, kde sa postarajú o jej krajší vzhľad. Čím vstúpi do salónu, ona prišla s vôľou, aby si urobila voľakú zmenu na sebe. Bude to len obyčajný strih, alebo voľaká sviatočná frizúra, sviatočný účes, alebo je to možno, môžeme si dať make-up, ak je to tak tiež voľaká príležitosť, alebo možno si skrašliť nechty. Tak tiež napríklad v zimskom čase, ak to, že nie, to nemá rád solarium, môže si u nás spraviť ten airbrush. Ako sa pozeráte na ten rozdiel, keď ku vám žena príde a niečo od vás chce a potom, keď už je taká krajšia a odchádza, ako vy vidíte ten rozdiel? No, je to rozdiel niekde na dverách, znamená, keď ona zíde s tým, že no, príde unavená, alebo príde už taký voľaký výraz na líci, že už je dosť takýchto vlasov, alebo neviem, že víť, aká som, ma nemôžem sa ani pozrieť. Ten akože rozdiel medzi tým, ako prišla a ako vychádza, je to za mňa veľká česť, že vidím, že som mala úspech v tom, aby som jej žiadosti splnila. A môžem tak povedať aj voľakú anekdotu na to, že sa v tom všetkom potešení zabudne na veci, ktoré mala pri sebe, buď to telefón, pa sa mi si vrátiť, alebo jaknička možno, alebo voľaký šál. Kerom god sa dá sa žena robotou baví, už má veľmi málo času na seba, takže ona keď príde k nám, je to možno najviac to, čo oni vravia, čas len pre seba, znamená tá pol hodinka, možno hodinka, dajme tomu, ak robí voľačo konkrétne, potom to bude aj trošku viac, ale je to len čas pre ňu, je to ona potom pyšná na seba. Povedala by každej žene, aby si bola vedoma seba, aby si našla ten čas. Bolo by to pekne pre ňu, keby to bolo jeden raz týždne, ale na to bude aj raz mesečne, ale na to bude naozaj len pre ňu ten čas. Ženu vraj robí výnimočnou a úspešnou to, keď dokáže byť sama sebou, nebojí sa ísť za svojím snom, bojovať zaň a nenechá sa odradiť rečami či kritikou. Úspešná žena sa nevzdáva, je inteligentná, hrdá na to, čomu sa venuje a dôležité je aj to, aby myslela pozitívne. Cvečero to je simbol ženstvenosti, neki lep posao, kreativan, inspirativan. Mislila sam da se mogu pronaći u tom poslu i mislim da sam uspela posle 32 godine, 33. godina rada, izuzetno sam zadovoljna sa ovim.
poteškoća u početku je bilo kao mlada devojka. Kad sam otvorila radnju, bilo je tih problema, preduzetništvo je bilo tek na početku, međutim danas se to gleda sasvim drugačije i kao žena koja radi 32 godine ovaj posao, imam širom otvorena vrata svuda i izuzetno sam zadovoljna uopšte tretmanom prema meni kao preduzetnoj ženi i kao ženi. Šta je potrebno ženi da postane uspešna? Cilj, volja, rad, pozitivan stav i dosta truda. I još nam recite, šta se najviše traži, kakvi aranžmani za 8. mart? Pa mi u ponudi imamo jako veliki izbor cveća, kako rezanog, tako saksijskog, pa od tih cvetnih baštica, ali sad nekako najviše se traže kombinovano sa nešto sa slatkišem, pa možda nešto sa pićem, to je nešto novo što smo uveli, izuzetno se lepo pokazalo, na čega će žena najlepše odreagovati nego na cvet i na neki lep slatkiš. Dnešná doba kladie na ženy veľké nároky. Podľa médií a sociálnych sietí by sme mali byť štíhle, dokonale upravené, vždy v dobrej nálade. To všetko vyvíja na ženy obrovský tlak. V realite potom ženy často trpia, že nie sú dosť dobré. Skutočná krása ženy však tkvie inde, vo vnútri každej z nás. Možno najprv, čo je to tá vnútorná krása? Či sú to tie nejaké pozitívne vlastnosti, ktoré dedíme od svojich rodičov, alebo získame v detstve, alebo eventuálne v tom prostredí, v ktorom vyrastame. Alebo je to sám ten nejaký tvoj vlastný pocit. Myslím, že môže niekto byť celkom krásny zvonku a ešte stále si myslí, že nie je dostatočne pekný. Teraz hovorím o vonkajšej kráse alebo fyzickej. A proste mať z toho hrozný komplex a nedokázať prebiť sa cez život kvôli tomu, že si niečo sám domyslel alebo sama domysleli v hlave. A keď ide o tú vnútornú krásu, myslím, že tak tiež sme v tom podobne, všetci bez rozdielu mužov a žien, že veľakrát nejaké komentáre, ktoré dostávame v nejakom tom detskom veku, na nás zapôsobia na celý život. Každý človek dôležitý a hodnotný, máš svoju dôležitosť, svoju hodnotu. O tomto nám Biblia veľa hovorí. Ona je vlastne koncentrovaná na Boha a človeka. Nie je tu spektrum druhých ľudí, ale práve človek a to som ja. Nie niekto iný, ale ty, to o tom hovorí Biblia. Teda nehovorí o tom, že neviem, niekto druhý v očiach Božích bude spasený, niekto druhý, ale práve ja. A tuto vlastne, ak by sme sa venovali Božiemu slovu, teda Biblii, my by sme mohli dostať ten pocit dôležitosti. Ja som dôležitý v Božích očiach, ja som dôležitý pred Pánom Bohom, znamená dôležitý som vôbec na tomto svete. Mám svoju hodnotu a to vlastne pestuje vo mne tú vnútornú krásu. V každom prípade treba jedni druhých, aby sme povzbudzovali, lebo to, čo druhý ti povie, je možno najdôležitejšie, preto aby si ty zažil alebo videl sám seba. To, čo druhý povie, vlastne sú okuliare, cez ktoré veľmi často sami seba pozeráme. Takže šírme, ako Kristina Rojová, známa kresťanka zo Slovenska, spisovateľka, povedala, vôňu lásky vôkol seba. Tak svojimi slovami, ktoré šerujeme a hovoríme druhým, radšej šírme vôňu lásky a povzbudzujme tú krásu. Milé ženy, užijte si v radosti náš sviatočný deň a nezabúdajte na to, že v každej bytosti sa ukrýva jedinečná krása, ktorú treba v sebe objaviť, pestovať a rozvíjať. V Padine sa nedávno konal 25. ročník podujatia Víno, hudba, klobásy, na ktorom nechýbali ani staropazovčania. S kamerou sa tam bola pozrieť kolegyňa Anička Chrťanová. Spoločensko-gastronomické podujatie Víno, hudba, klobásy si v uplynulú sobotu do svojich dejín zapísalo ešte jedno jubileum, 25 rokov usporadúvania, na čo sú organizátori z miestneho odboru Matice Slovenskej v Padine pyšní. 25 rokov nie je málo. A čo by sa líšilo? Ja si myslím, že sa vôbec nelíši, iba ľudia sú iní. To je
od prve, ako sme začali organizovať, je to súťaž o najlepšie víno a najchutnejšiu klobásu, ktorá zostala až dodnes. Sú to už tie ustalené chodníčky, ale čo neznamená, že každý rok niečo nové dáme. Veľmi by som bol rád, keď by sme to mohli, že by táto manifestácia prerástla aj v edukačnú manifestáciu, teda aby boli prednášky tí odborníci z oblasti vinárstva, z oblasti klobás. Takým osviežením tohto ročnej 25. manifestácie je folklórny súbor, výstup folklórneho súboru Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Toto je tak ako vynimočná, možno taká manifestácia, ktorej niekedy sa možno zjavíme, ale na tomto vašom nie. Žiadali iba dve choreografie, my sme troška doplnili niekoľko spevov, takže asi 20-25 minútový program, krátučký. Tak. Zábavu svojou prítomnosťou poctili početní vzácni hostia a predstavitelia banátskych miestnych odborov. Po Kovačickom padinské podujatie navštívil aj predseda Matice Slovenskej v Srbsku Jan Brdka. Osobitne si veľmi vážim toto pozvanie z Padiny, lebo padinský mom si jeden z aktívnejších momsov, ktorý pracuje na roli dedičnej a veľmi doprináša celkovému programu, aby sme zvládli, lebo viete, u nás je teraz taký ten, že nás je všetko menej. Takže myslím si, že takéto podujatie, aké je festival klobás a piesne a muziky, hudby, že to nás na týchto priestoroch si zadrží. Ako každý rok zaujme je dobrý, spokojný som. Znamená, máme hosti aj zo strany nielen Padinčanov, máme tu aj Kovačičanov, Hajdušičanov, Vojlovičanov, Bieloblačanov, Petrovčanov. Prvýkrát som tu a počujem, že je toto 25. jubilejné podujatie. Veľmi pekne si to organizujete, neviem ako bolo po minulé roky, ale v tomto roku je to naozaj organizácia vynikajúca. V tomto roku do súťaže o najchutnejšiu klobásu sa zapojilo 10 výrobcov. Odborná porota po ochutnaní všetkých prvú cenu udelila Martinovi Garafiátovi, druhú Vlastimírovi Hrnčárovi z Kovačice a tretia sa dostala Ani Kišovej z Bašského Petrovca. Keď ide o vína, súťažili 15 výrobcovia a odmenu za najlepšie si odniesol Hrubý Gian z Aradáča. Druhú získal Zlatko Halabrin, zatiaľ čo tretiu cenu porota udelila Zdenkovi Petrášovi. Podľa slov poroty, záujem o súťaž sa roky mení, avšak kvalita výrobkov je stále výborná. Tých 15 môžem vydvojiť tak 8 do 10. Naozaj boli dobré. Členovia žíry mali veľkú robotu. Rozhodovalo 1 do 2 pojení od prvého do tretieho miesta. Ťažko sme rozhodli, ale myslím vám povedať, že sa nám rezultáty, ktoré sme spočítali, že sa nám boli pod jednak veľmi blízke. Znači, že bola tá klobása, ktorá zvíťazila, že bola Adam najlepšia. Na podujatí každoročne odmenia aj najsympatickejšiu krajšiu polovičku. Toho roku si tento titul odniesla Snežana Ďurišová. Prítomní ako aj každý rok sa tešia na bohatú tombolu, do ktorej každoročne štedro prispieva 40 sponzorov, za čo sú organizátori príliš vďační. Prvá odmena na tohtoročnej manifestácii bude kuchynská linka, ktorú nám daroval Padina Komerc Pavel. Ale musím tu spomenúť aj generálneho sponzora. Je to účastinná spoločnosť Pokrok Almex z Padiny. A tiež zlatý sponzor Miroslav Janík z Brezovej pod Bradlom zo Slovenskej republiky. A taktiež máme aj sponzorov ako z Padiny, tak i z Kovačice. S dobrou zábavou, o ktorú sa postaral ľudový orchester Domu kultúry Michala Babinku, chutnou večerou, ešte chutnejším vínom, ktoré prítomným na ochutnávanie počas celého večierku daroval Padinčan Jan Nemček, zábava v Padine potrvala do neskorých hodín. Sľúbili, že sa o rok opäť zindu. Minulú sobotu bolo v divadelnej sále veselo a v hľadisku sedelo veľa Zuzán, Zuziek či Zuzičiek. V programe k ich meninám vystupovali deti z chóru a orchestra zo základnej školy, aj tie, ktoré chodia do spolku Hrdinu Janka Čmelíka a program pripravili nielen pre prítomné Zuzanky, ale s radosťou pre všetkých, ktorí sa prišli pozrieť.
Práve program venovaný Zuzanám vždy sa organizuje okolo 19. februára, keď meniny oslavujú Zuzany, a okolo 21. februára, keď si pripomíname Deň materinského jazyka. Aj na tento spôsob, vyberajúc z klenotnice ľudovej tradície tie najkrajšie tance a piesne, títo mladí tanečníci, speváci a hudobníci pestujú kultúru a jazyk svojho národa. Ja myslím, že tancujem tu už rokov okolo 1 rok a volám sa Lena. A priezvisko? Jelková. A povieš mi vlastne, čo sa ti páči, ako je to, keď tancuješ? Pa, to je dobre, keď tancuješ a... Nejaká pieseň sa ti páči zvlášť? Páči sa mi kovikali kovisi. Tancujem 6 rokov a pekne mi je tancovať. Prečo tancuješ? Pretože sa mi páči a pretože ideme všade s tancovaním. Máš nejakú obľúbenú pieseň alebo tanec? Nie. A voláš sa? Dušan Kukučkov. Ako sa voláš? Elena. Povedz mi, odkedy tancuješ a ako je to vo folklóre? Super je a tancujem už 2 roky. Čo je to také pekné? Pretože tu je to spev, tanec a páči sa mi na prestávke. Tancovať? Áno. To je choreografia, ktorú ty najradšej tancuješ? Áno. William. Priezvisko? Balaš. Povedz mi, odkedy ty tancuješ? Pa... Rok, dva či kratšie? Pa jeden rok. A kto ťa priviedol do folklóru? Prečo si prišiel sem? Pa zanimalo ma veľmi. Čo sa ti tu páči? Páči mi sa, že spievame aj tak. Máš nejakú obľúbenú pieseň? Pa mám. Volám sa Lea Jašo a spievam 2 piesne, Bodaj by vás vybal, Deci a zelený je rozmar, jedok červená je rúžička. Kto ťa naučil spievať? Mama. Rada spievaš? Áno. A páči sa ti aj tieto kroje? Čo, tento kroj sa ti páči, čo máš? Áno. Chceš tancovať? Áno. A prečo? Pretože sa mi to páči a chcem. Máme 3 skupiny, ale trochu sú zmenšené, lebo teraz naozaj aj chrípka, aj máme také smrtné prípady, naozaj, že jednoducho tak sme trošku oškodení o celkový počet našich detí, ale deti sú vždy pripravené za večierok, tak by sa stalo i toho roku, že Zuzanská zábava je teraz na nohách detí. A mňa to teší, lebo prečo by Zuzany, aj mamiky, aj mladší, aj to, a mladších už je dosť málo Zuzan, tak im všetkým teraz aj touto príležitosťou blahoželám k meninám, aj Máriám blahoželám, lebo to sú naše také najznámejšie mená, ktoré sa nachádzali v každej sedliackej rodine, alebo v každej slovenskej rodine, ako by povedala. A tento večierok je už tradičný v našom spolku. No a teraz prvýkrát sa deti zjavia s ich programom, s ich malými ručičkami, malými nožičkami a tenkými hláskami, aby ich im blahoželali k meninám. Na začiatku ako hostia vystúpili chór a orchester základnej školy, ktorý pracuje pod vedením Liliany Popovej, a potom niekoľko malých solistov, ako aj 3 tanečné skupiny, ktoré predviedli tak staršie, ako aj choreografie, s ktorými sa zúčastnia tohtoročných súťaží. My sme schystali taký program pestrý, lebo sme zobrali tanečníkov, ktorí prvýkrát nastupujú a ktorí teraz sa lámu, aby sa stali veľkými spevákmi, a možno voľa, kedy budú spievať pre Zuzany na Zuzanskej zábave, keď bude len spevácky orchester. Povedala by som, že v tejto práci mi pomáha veľmi aj Katka Šašová. My dve spolupracujeme, spolu chystáme, ozdobili sme si javisko, ako keby bola zima, a naozaj je vonku zima, takže nič sme nechybili, ak sme aj sánky položili a teplé ručníky. Všetkých účastníkov sprevádzal detský orchester a záverom programu bol predvedený spoločný bod Tancuj, tancuj, ktorý venovali Juliane Materákovej, učiteľke a dlhoročnej aktivistke spolku, ktorá v tomto prostredí nechala pozoruhodné stopy tak v škole, ako i na poli kultúry.
Každý deň v redakcii pre vás pripravujeme mnoho príspevkov, aby sme vás aj informovali, aj pobavili. A to všetko si vyžaduje veľa času. Predstavte si, že kým sa na obrazovky dostanú napríklad pravidelné krátke správy v slovenskom jazyku, predchádza tomu príprava, ktorá trvá 1,5 až 2 hodiny. Cez pohľad kamery vás pozývame do redakčnej tvorivej atmosféry, aj keď výsledok je takmer vždy bez chyby, počas príprav máme aj nevydarené klapky. Dennodenne je v našej redakcii ruch, akcia a trochu stresu. Pripravujeme príspevky z politicko-spoločenského diania, z kultúry, športu, pozývame do štúdia hostí, čítame zahlášky, odhlášky a to všetko treba skoordinovať na nástenke terénov, zosúladiť čas redaktorov, kameramanov, čas pozvaných hostí aj podujatí, aby sa nám neprekrývali termíny. Keď sa z terénu vrátime do redakcie, kartička z kamery putuje do počítača, redaktor musí nakrútený materiál prezrieť, povyberať z neho potrebné časti, poskladať ich do súvislého celku, napísať k tomu sprievodný text, ktorý voláme OFI, text musí redaktor nahovoriť aj na mikrofón a ďalej sa práca presúva na stôl strihačov, ktorí spájajú dokopy bezchybný zvuk aj obraz. A keď je príspevok hotový, redaktor je povinný na záver ho ešte raz prezrieť, aby sa na obrazovky náhodou nedostal nejaký omyl. Samozrejme, pri našej práci sa bežne stávajú omyly, ktoré vy však nevidíte, no pre spestrenie vám teraz dovolíme na chvíľku nahliadnúť aj na tzv. Nepodarené klapky. Práca aj na klinike pre abdominálnu. Prehliadke Sadašne staň. 4. novembra v nedeľu sa budú konať voľby. Do šumárstva i poľoprivrede. Ajme ešte jedno. Što je broj koji nismo imali. Ali je moguće? Englesko. Ne mogu više. Ne, još, ajde još jednom. Je tu so mnou Ksenia Baková, ktorá nás prijala u seba v súkromí. Ďakujeme. Vítejte, Mária. A to nie je súkromie. To je pracovná táto, moja chyba. Kum centr. U prošle godine. Prvo posle pa... V staropozovskej obci dnes. Aha, ne, dnes. Još jednom. Záver relácie už tradične patrí témam duchovným. Tentoraz sme využili príležitosť a s kamerou sme sa boli pozrieť na Novej Fare, kde sa v útorok 26. februára stretlo v rámci jedného krúžku okolo 20 žien. Aký mali na to dôvod, to sa dozviete o chvíľu. O chvíľočku v týchto priestoroch sa stretne viacero žien a budete mať nejaký krúžok. Prezradíte nám, čo sa tu dnes večer chystá? No, mávame raz mesačne stretnutie oltárneho krúžku mladších žien, ako sme ho pomenovali, a dlho sa tak menoval. A potom sme sa rozhodli, aby dostal meno Tabita podľa ženy, ktorá sa v Biblii spomína, ktorá bola taká charitatívna, pomáhala ľuďom a tak. Takže tie ženy sa stretávajú raz mesačne. Náplň je hlavne nábožná, pravda, že pani farárka tento raz nám predvedú niečo z Biblie, pritom my čítame nejaké úryvky, ktoré oni sa rozhodli, aby boli súvisiace s tým textom, ktorý nám prednesú. Spievame pesničky, už či podľa výberu pana kantora, pani farárky, alebo aj vlastného návrhu. Koľko rokov už vlastne takto fungujete a vy ste tu od začiatku? Ja som tu od začiatku. Zoskupila nás vtedy vedúca Katarína Hricová, ktorá robila aj s mládežou, aj robí ešte stále, teda mala dobrý základ a zoskupila také ženy, ktoré nechodili nikde.
Alebo chodili len sem tam do cirkvi na sviatky a tak. Prevažne mladšie, teraz sme už stredná generácia, bolo nás aj trošku mladších ako čo som ja, ale zväčša teda také stredné ako my. A je tomu viac ako 15 rokov. A keď tu prídete, ako sa cítite vy osobne? Ja osobne netrpezlivo čakám ten raz mesačné to stretnutie, aj keď vyostanem, mi je ľúto, že vyostanem, lebo je to zvláštny pocit, tak učíme sa nejakým veciam, ktoré možno by sme v Biblii ani sami neotvorili, nenašli, niekedy je to zo starej zmluvy, niekedy z novej. Proste nám to inak prispôsobili spôsob chápateľný, lepšie chápateľný, vysvetlia pani farárka. A potom aj jedna druhú povzbudzujeme, modlíme sa, ak je to potrebné, že niekto je z nás v nejakej chorobe núdzi, alebo má chorých rodičov, alebo niečo, teda modlíme sa spoločne, lebo spoločná modlitba je vždy silnejšia, ako len keď sa človek sám modlí. To spoločenstvo je dosť silné. O pár dní bude v kalendári 8. marec, Deň žien, a vy sa tu stretávate ako krúžok žien. Podľa vášho názoru, kedy sa žena cíti krásna alebo spokojná, šťastná? No ja myslím, keď je milovaná, keď je vyplnená ako matka. Žiaľ Bohu, niektoré ženy, im je to nedopriané, teda, ale myslím si, aspoň sa ja tak cítim ako matka, stará matka a cítim tú lásku zo všetkých strán. A keď sa ešte pozrieme na ženu a na úspech, viem, že vám vyšli nejaké knihy. Môžete nám povedať, aký ste mali pocit, keď ste dosiahli taký úspech? No je to krásny úspech. Prvá kniha mi bola Rozhovor s pánom vo vlastnom náklade, bude tomu už 10 rokov, ako vyšla. A potom druhá kniha mi pred takými 3 rokmi vyšla, zbierka detskej poézie. Proste to musím nejako dať zo seba a moja mama hovorí, dary sa podelené, tak ja to chápem, že pán Boh mi tie dary dal a aj v Biblii píše, nezakopávajte si svoje hrivny, ale dajte ich von, teda aby to verejnosť videla, počula. A pravda, keď mi niekto povie, že tie moje básne, zvlášť tie nábožné, čítava na krúžkoch, že ho povzbudzujú, dosť mi vravia, že aj na pohreboch čítajú, aj z druhých osad, tak je to krásny pocit. Tento krúžok žien sa volá Tabita, podľa čoho taký názov, a okrem krúžku žien, aké ešte iné aktivity máte? No, podľa ženy menom Tabita z Biblii, zo Skutkov, ktorá pomáhala šitím iným ženám. A my sme si to vytýčili aj my, aby sme pomáhali na nejaký spôsob a pomáhame okrem iného núdznym a pomáhame na ten spôsob, že už takých dobrých 10 rokov organizujeme second hand bazar, odevy a obuvy a už aj iných doplnkov pomaly, kde to predávame, ale to najprv musíme získať od našich spoluobčanov, ktorí nám to donášajú. Býva to 2-krát do roka a z tých peňazí potom tiež pomáhame, ako v cirkvi, pokúpiť niečo, čo je potrebné, tak aj núdznym. Niekedy kúpime palivo takým ľuďom, ktorí si to nemôžu. Niekedy platíme havranku deťom, niekedy pomáhame niekomu za kúpu liekov. Nehľadíme vôbec, či sú to spoluobčania naši, či sú to príslušníci našej cirkvi. Niekedy celkom neznámym ľuďom pomáhame na tento spôsob z tých peňazí, ktoré získame. No a teraz sa už chystá pomaly aj ten jarný second hand bazar. Už či bude koncom marca, začiatkom apríla, teda pred Veľkou nočnými sviatkami. A ešte na záver by som sa vrátila k tomu krúžku žien. Ste otvorení aj novým ženám? Samozrejme, že sme otvorení. Veď našim posolstvom je, aby sme šírili evanjelium a privolávali, ako pán Ježiš povedal, nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Teda tí, ktorí ešte pána Ježiša nepoznajú, mali by sem prísť, aby sa zoznámili najprv s náplňou tohto a potom Pán Boh si nájde cestu, aby prehovoril do ich srdc a určite sa neoľutujú to.
Milí diváci, náš scenár sa pomaly chýli ku koncu. Ďakujeme, že ste kúsok svojho vzácneho času venovali aj sledovaniu tejto relácie. A ak si čas nájdete aj v dňoch 7. a 8. marca, môžete sa prísť pozrieť na Starú faru, kde v tých dvoch dňoch od 10. do 19. hodiny sa bude konať bazár tvorby. Je to výstava ručne robených výtvorov, darčekov a unikátnych predmetov. A keďže 8. marec je pred dverami, s radosťou a optimizmom oslávme tento pekný sviatok žien. A ešte jedna veta na záver. Nie len počas marca, ale aj po ňom, keď si nájdete chvíľočku pre seba, pohodlne sa uložte na nejakom príjemnom mieste a začítajte sa do dobrej knihy. O týždeň sa na vás teší kolegyňa Zdenka Kožíková. Dovtedy sa majte pekne.